Takže ahojte, dnes trošku netradične zo skladu, ale zase s prekrásnym strojom, záložný zdroj od značky Ruris s označením DG20 kVA, znamená to v podstate maximálny výkon. 20 kVA je zhruba 18 kW, čiže táto elektrocentrála, alebo lepšie povedané záložný zdroj, má maximálny výkon 18 kW. Je to stroj určený skôr pre buď nejaké farmy, nejaké prevádzky, pre domy, určite to nie je len tak na záhradu. Aj vďaka týmto rozmerom, skoro 140 cm šírka, do hĺbky to má tiež zhruba 80-90, na výšku tiež tých 80 cm. Čo sa týka napájania, je to dieselový generátor, dieselový motor, dvojvalec s valcami do V, objemom 1326 kubických centimetrov. Výkon to má v konských silách 27. Hmotnosť celého tohto stroja je 350 kg. Čo by som povedal, generátor, ktorý je vo vnútri, má 100% vynutie z medi, nie je tam použitý žiadny hliník alebo hliník s meďou, je to 100% meď, čiže čo sa týka výkonu, spoľahlivosti, takisto aj životnosti, neporovnateľné oproti iným generátorom, ktoré majú hliníkové alebo pomeďované vynutie. Vo vnútri nájdeme batériu spolu s taštičkou, v ktorej sa nachádza náhradný filter na diesel alebo teda na naftu, koncovky na káble, nejaké tesnenia, samozrejme pripojenie na baterku a vrátanie nejakého manuálu. Z opačnej strany uzamykateľné dvierka, kde je pohľad na elektroniku. Z hornej strany alebo z hornej časti je veľká 30-litrová nádrž na diesel, vrátanie ukazovateľa hladiny. Centrála alebo záložný zdroj je opatrený aj dvomi madlami. Sú tu 4 kolieska s tým, že v zadnej časti sú veľké kolesá, tu sú také menšie, ktoré sú na voľno, takže už keď to je na zemi, nie na palete, tak manevrovateľnosť je dobrá. Spolu s generátorom prichádza taktiež aj, nazvime to, rozvodná skriňa ATS. Slúži to na to, v podstate ako záložný zdroj, dokáže prejsť alebo respektíve prepnúť medzi distribúciou zo siete a distribúciou z generátora bez zásahu človeka. Čiže v prípade, ak vy to máte niekde v garáži alebo za domom v prevádzke, nie je potrebné zásah obsluhy k tomu, aby prevádzka stále bežala. Je tu 30-litrová nádrž, čiže nalejete 30-litrovú nádrž dieselom. V prípade výpadku prúdu generátor sa do niekoľkých sekúnd sám naštartuje, začne dodávať prúd, sám si potom reguluje aj otáčky a toto všetko sa koná vďaka ATS technológii s tým, že taktiež toto zabraňuje neželanému tlačeniu prúdu späť do distribučnej siete. Čiže v prípade výpadku prúdu generátor beží, ale nedokáže, má zabránené tlačiť prúd späť do siete. V prípade, že distribučná sieť opäť obnoví dodávku, automaticky generátor vypína po niekoľkých sekundách. Je tam ešte dobeh, už nevyrába prúd, ale kvôli tomu, aby sa motor ochladil,
a sám sa vypne. Uzavrel by som to pozdravom. Verím tomu, že sa vám niečo z našej ponuky zapáči. Pozrite si v popise tohto videa linky, bližšia špecifikácia na tento stroj a teším sa na ďalšie video. Nezabudnite kliknúť na odber, poprípade dajte mi like, budem rád a znova sa uvidíme pri novom videu. Ďakujem pekne.